Takže dnes máme pred sebou list alebo epištolu Týtovi. Znamená, že zase zdôrazňujem to dĺžeň, že by to nebolo, že Týtovi, ale Týtovi. Jeho meno je vlastne Týtus, ale keď ho tak skloňujeme do iných pádov, tak potom takže od Týta, a Týtovi, o Týtovi a tak ďalej. Takže to je to zhodou okolností, že vlastne s takým menom sme mali prezidenta dlho rokov v našej krajine. Takže nebolo jemu napísané, ale kedysi dávno ešte tomuto mužovi menom Týtus. Tento list je, ako sme vlastne videli už, že jeden z tých kratších listov. Je to znovu, bez ohľadu, že je jeden z kratších, nemôžeme povedať, že je, nemá zmysel alebo nemá význam. Veľakrát vlastne sa podľa toho hodnotí aj nejaké slovo, ak má veľa čo povedať, tak tým je možno vzácnejší. Keď vlastne sa pozrieme aj do Starého zákona, tam keď máme knihy prorocké, tak tam vlastne vidíme, že máme veľkých prorokov, máme malých prorokov. Tých veľkých prorokov častejšie možno si aj všimneme, alebo nám častejšie si aj prečítame, ako Izajáš alebo Jeremiáš, sú to proste známejší proroci, ale ak by sme sa pozreli do tých tzv. Malých, tam už možno, priznám sa, že ani ja neviem poradie presne, tak znamená, nejako nám ostávajú bokom. A podobne aj v Novom zákone, tuto máme tak niekoľko listov, ktoré nám ostávajú možno tak bokom a to je aj pravda, že ani v kázniach nejako nezaznievajú. A už teraz máme príležitosť, že by sme si aj všimli jednotlivé aj listy, jednotlivé knihy biblické a dopodrobna samozrejme nemôžeme ísť, aj keď je táto kniha krátka, ale predsa len máme tuto viac vecí, ktoré by sme si mohli všimnúť, keby sme sa hĺbili viacej do toho. Takže máme pred sebou, znamená, ako som povedal, list, ktorý je kratší, ale zase nie, neumenšuje to jeho hodnotu alebo jeho význam. Tak vlastne ten verš, ktorý si stále pripomíname, ktorý stále opakujeme, že vlastne slovo Božie celé je Bohom vnúknuté a úžitočné na nás. A v rôznych životných okolnostiach, situáciách môžeme sa vlastne obrátiť k iným slovám, ktoré nám môžu pomôcť, ktoré nás môžu poučiť, ktoré nás môžu pokarhať, ktoré nás môžu usmerniť, ktoré nám môžu pomôcť, aby sme boli, ako tu hovorí, že pripravení na každé dobré dielo. Lebo slovo Božie vlastne čítame prečo? Aby sme spoznali Boha, aký je Boh, ale zároveň, aby sme spoznali aj seba. Lebo tento svet nám nehovorí o tom, že sme hriešni, ale slovo Božie nám hovorí o tom, že sme hriešni. Poukazuje nám, že máme problém, ale nám ukazuje hneď aj na východisko, na riešenie. Keby nám len ukazovalo na problém a neponúkalo riešenie, tak by sme mohli povedať, že táto kniha nemá hodnotu. Ukazuje mi na problém, ale ja neviem, čo s tým mám urobiť. Ale slovo Božie, Biblia nie je taká, ale poukazuje, že človeče, ty máš problém a ten problém sa volá hriech, je to vzbúra proti Bohu, neposlušnosť voči Bohu, ale aj napriek tomu, že ty si sa vzbúril proti Bohu, Boh sám zostúpil na túto zem, aby podal ruku spasenia, ruku vykúpenia. A to je vlastne niečo, čo aj na záver tohto listu aj Tít sám potvrdzuje,
že v plnosti sa zjavila tá Božie, to Božie milosrdenstvo, Božia láska, a vlastne poukazuje to ako na príklad toho, ako aj my by sme mali žiť. Prijali sme a tak máme aj odovzdávať ďalej. Pozrieme sa teda najprv na Týta, kto on bol, a aby sme trošku z toho pozadia si všimli. To, čo vlastne zisťujeme, že vlastne on bol pohanokresťan, teda nebol Žid. Pri Timoteovi minulýkrát sme vlastne videli, že on bol po otcovi Grék a po mame bol Žid. Pri Týtovi vlastne vidíme, že on nemal židovské korene, ale bol pohanokresťan, ako to vlastne existuje takéto slovo. Na rozdiel toho by bolo židokresťan. Teda niekto, kto z nežidovského prostredia pôvodu sa stal kresťanom. A zaujímavé, že vlastne o ňom v knihe Skutkov nečítame nič. A poprvýkrát čítame o ňom, alebo sa spomína v liste Galaťanom v 2. kapitole, že Pavel ho spomína ako jeho sprievodca, keď išli do Jeruzalema. A on vlastne bol ukázaný ako príklad, alebo ako dôkaz tej práce, ktorú apoštol Pavel konal medzi pohanmi. A to bol veľmi dôležitý okamih, veľmi dôležitý zlom, lebo pre Židov toto bolo nepredstaviteľné, pre mnohých Židov, nie pre všetkých, ale pre mnohých Židov toto bolo nepredstaviteľné, že by sa zvesť evanjelia ponúkla aj niekomu, kto nie je Žid. To proste pre nich bolo niečo neslýchané. Ale apoštol Pavel, ako aj sám hovorí, že bol apoštolom pohanov, bol ten, ktorý išiel a ktorý najprv vždy vyhľadal synagógu, vyhľadal si Židov a tam rozprával o Ježišovi na základe starozákonných spisov, im vykladal a poukazoval na tie proroctvá, tie zasľúbenia, ktoré sa v Ježišovi naplnili, ale sa stále udialo to, že aj nežidia sa zainteresovali za to, čo Pavel hovoril, a veľakrát židia, alebo niektorí židia odhodili to, čo on rozprával, ako čo aj dodnes odhadzujú túto zvesť. Ale za to na druhej strane sa zainteresovali tí, ktorí nevedeli nič o tých slovách, ktoré sú zapísané v Starom zákone. A tak vlastne tu vidíme, že aj Titus je jeden z tých, ktorý nemal židovský pôvod, ale uveril v zvesť Pána Ježiša Krista. Keď o ňom tiež čítame aj v druhom liste Korinťanom, a tam čítame, že vlastne apoštol Pavel poslal ho do Korintu, a také napätie, ktoré bolo medzi Pavlom a medzi Korinťanmi, pretože bol sklamaný aj z toho, čo oni robili, tak čítame, že vlastne keď sa vrátil k nemu Titus, k Pavlovi, tak priniesol dobrú správu, že dá sa, že veci sa napravili a že prišlo k zmiereniu alebo k napraveniu veci. A ešte raz čítame o ňom aj v 2. Timoteovi na konci tohto listu, že čítame o tom, ako keď apoštol Pavel pomenúva, že všetci ho opustili, medzi nimi spomína aj Týta, ktorý vlastne odišiel, keď on bol vo väzení, najpravdepodobnejšie odišli od neho. A čítame dokonca, že nevieme, odkiaľ apoštol Pavel písal ten list, ale čítame, že odišiel do Dalmácie. Pravdepodobne bol v Ríme, už to bola jeho posledná cesta, kde už vlastne v Ríme pobudol určitý čas a kde bol potom už aj zabitý. Ale mohlo to byť aj na nejakom inom mieste, lebo apoštol Pavel nebol len raz vo väzení, ale bol na viacerých miestach.
a nie je celkom jasné, kde všade sa toto udialo, ale hlavne, že vieme tento smer, ktorým on išiel. Keď samotný tento list si pozrieme, tak to, čo hneď čítame aj na začiatku tohto listu v prvej kapitole, je, že Titus sa nachádzal, kým tento list bol písaný, na ostrove Kréta. A tu máme, ja som aj pripravil takú mapu, že by sme vlastne videli, kde to je, aj keď možno sme počuli, po srbsky to je Krit, po slovensky to je Kréta. A tu znovu táto mapa, ktorú sme už aj viackrát videli, však toto sú všetko zbory, do ktorých apoštol Pavel písal listy. A toto je dnešné Grécko, však toto je Egejské more s mnohými, mnohými ostrovami. Tak vlastne Kréta je tento najväčší ostrov, ktorý patrí Grécku. Takže na tomto ostrove sa nachádza vlastne Titus, keď mu apoštol Pavel píše tento list. A v tomto, na tomto ostrove vlastne apoštol Pavel poveril Titovi túto prácu, že by už kto založil tieto zbory, nie je celkom jasné, ale že by proste on správoval a viedol tieto zbory. A on vlastne v tomto liste nachádzame, ako aj tuto poznamenané, že vlastne apoštol Pavel ako starší pastier, ako starší, skúsenejší, pomáha a vedie toho mladšieho pastiera Týta. Podobne ako je aj pri Timoteovi, tak je aj pri Týtovi, že apoštol Pavel sa snaží dať nejaké praktické rady, čo má robiť, aby zbor fungoval, aby v zbore veci išli. Takže tieto niektoré z týchto vecí si aj všimneme. Tento list vlastne nezdôrazňuje nám možno niektoré také konkrétne veci, niektoré problémy, ktoré by sa objavili v tomto na Kréte, ale nachádzame kde také náznaky problémov a ťažkosti, s ktorými sa stretával Titus. A niektoré z tých vecí vlastne sa týkali aj falošného učenia, nachádzajú sa vlastne aj problémy, ktoré sa týkajú aj tomu, ako sa postavovali jedni ľudia voči druhým, týkajú sa aj tomu, že sa proste ľudia aj tí, ktorí chceli slúžiť, nemali dobrý a zodpovedný život. A to vlastne vychádza znovu aj z toho, že aj na samotnom ostrove tento ostrov bol tiež známy tým, že tam ľudia neboli poctiví. A to aj Pavel tuto používa, že on hovorí, že jeden prorok spomedzi nich povedal, že ich vlastný prorok povedal, Kréťania sú ustaviční klamári, zlé zvieratá, lenivé bruchá. A ak si pamätáme, keď sme rozprávali o liste Korinťanom, tak tam bolo zdôraznené, že vlastne slovo korincovať, alebo proste sloveso od toho slova sa považovalo, že cudzoložiť. Že proste v tom meste bolo tak veľmi rozšírené cudzoložstvo, že keď sa hovorilo, že žiť po korinsky, tak to bolo jednoducho, že žiť neviazano. Žiť v cudzoložstve, v smilstve, proste robiť všelijaké aj veci, za ktoré slovo Božie hovorí, že sa nepatria. A na podobný spôsob od toho, že Kréťania boli veľmi nepoctiví, že vraj v gréčtine v tedajšom čase sa hovorilo, že žiť po krécky znamenalo, že proste
byť nepoctivý, klamať, tak ako to aj apoštol Pavel zdôrazňuje. A v takomto prostredí, ako čo môžeme vidieť, treba založiť cirkev. A preto vlastne jedna z tých základných vecí, ktorú nachádzame v tomto liste, je, že apoštol Pavel zdôrazňuje čistotu. Zdôrazňuje morálnosť, mravnosť. Zdôrazňuje jednoducho život, ktorý by bol bezúhonný. Život, na ktorý by nemohol nikto nič zlého povedať. Veď aj tuto máme ten verš, ktorom on hovorí, že aby sa zahambili vlastne, že by nemali čo on povedať. Tí, ktorí by chceli nájsť niečo proti tebe, že by jednoducho nemali čo povedať. A toto nie je ľahko. Žiť v takom prostredí, ktoré je tak naplnené nespravodlivosťou a naplnené je klamstvami, že to je celkom bežná, normálna vec a ja teraz mám žiť čistým životom. Toto nie je ľahká vec, ale nás Slovo Božie vždy vyzýva k tomu, aby sme my žili tým čistým a zodpovedným životom. Tam nejde o to, že aké pravidlá máme sledovať k tomu, že čo smiem, čo nesmiem robiť, lebo takto mnohí dožívajú aj toto, čo apoštol Pavel toto píše, alebo na iných miestach. Nie, tam ide len o to, že by usmernil pohľad týchto ľudí, ako Týta, tak aj všetkých tých, ktorí boli jemu zverení, aby sme sa pozerali na Pána Ježiša Krista. A že keď sa budeme na ňoho pozerať, tak tieto veci nám budú normálne. Ani nám nepríde na rozum, lebo nemalo by prísť na rozum, že by sme my rozmýšľali o tom, aby sme boli nepoctiví v svojom zamestnaní. Alebo že by sme kradli, alebo že by sme klamali, že by sme urobili čokoľvek, že by sme dosiahli svoj cieľ. Tieto dve veci nejdú spolu. Alebo slúžim Bohu a žijem život, čo najlepšie viem, pretože chcem žiť životom, ktorý je svätý. Nie, že by som si zarobil Božiu priazeň, lebo Boh ma miluje aj vtedy, keď som bol v hriechu, ale pretože každým dňom, keď sa snažím o to, aby som napodobňoval Boha, tak sa mi začne páčiť to, čo sa Bohu páči. A začnem nenávidieť to, čo Boh nenávidí. A čo je to, čo Bohu sa páči? Bohu sa páči čistota. To znamená, že zdržiavanie sa čohokoľvek, ktoré by nás mohol zašpiniť. A na druhej strane, čo Boh nenávidí? Nenávidí hriech, ktorý špiní náš život. Ktorý špiní, aby sme to tak obrazne povedali, naše biele rúcho, ktorým nás zaodial Pán Ježiš Kristus. Tedy, keď nás vykúpil. My sme dostali nové čisté rúcho, ktoré predstavuje vlastne nový život a my teraz sa ideme do blata váľať. Vy ste možno, keď vaše deti boli malé, tak potom určite ste ich aj vylátali, keď také niečo urobili. Určite každé dieťa čisté, nové oblečenie do bary, do blata, alebo už do čoho. Nemuselo ani byť čisté, nové voľačo, ale proste nebol problém sa hodiť do blata. Boh nás nevybije, jasne, ale určite mu to vytvára zármutok. Lebo to vyzerá, ako keby som pohrdol s tým rúchom, ktoré som dostal. S tým novým životom, ktorý som dostal,
že si nevážim vlastne tú obeť, ktorú Pán Ježiš strpel za mňa. Takže aj v tomto teda liste nachádzame takých pár takých tém, ktoré sa týkajú, nejako sú tu rozdelené do troch častí. A začína, ako som už aj povedal, že o tom, aký, aby Títus dbal, aby boli vodcovia. A medzi ostatnými ja som vymenoval takéto tri páry, že by boli bezúhonní a nie samolúbi. Aby boli pobožní a nie neporiadní. A aby boli zdržanliví a nie, aby túžili po nečestnom zisku. A toto je znovu ťažko. Mohlo toto byť aj pre týchto ľudí ťažko, keď celá spoločnosť, v ktorej sa oni nachádzali, bola nečestná, bola samolúba, žili neporiadným životom. A ako ja môžem v takej spoločnosti zachovať svoju čistotu? Toto samozrejme nie je ľahko. A znovu, ani dnes mám taký pocit, že sa veľa toho nezmenilo. Spoločnosť, v ktorej my žijeme, národ, v ktorom my žijeme, je národ, v ktorom sa cení nečestnosť. A vysmieva sa čestnosti. Vysmieva sa, keď niekto sa snaží žiť bezúhonným, zbožným životom, keď sa snaží byť držanlivý vo veciach. Aká je to tragédia, že sa veci takto otočili. Že veci, ktoré by mali byť dobre, namiesto toho, že by sme sa snažili, aby sme ich rozmnožovali, zdá sa, že sa nad tým vysmievame. A opačne, veci, za ktoré by sme sa mali hanbiť, za ktoré sa pred niekoľkými desaťročiami aj hanbilo, aj len spomenúť a nie žiť tak, dnes je to ako samozrejmosť. Aj my, no toto sa týka najprv tých vodcov, ktorí by slúžili v cirkvi, ale toto môžeme naozaj tieto slova si privlastniť všetci. Že v spoločnosti, v ktorej žijeme, my sme pozvaní, aby sme žili životom, ktorý bude odzrkadľovať Božiu slávu. Ktorý bude odzrkadľovať vlastne Ježiša. A to môžeme dosiahnuť len vtedy, ak budeme podobní jemu. A nie, ak budeme podobní tomuto svetu. My sme vyzvaní teda k takému rozmýšľaniu a k takému správaniu, k takému životu, ktorý sa odlišuje od tohto sveta. Niekedy v tom nadídeme na pochopenie ľudí, veľakrát nenadídeme na pochopenie. Ale dostaneme možno aj odpoveď, a čo sa robíš? Čo sa robíš, svätý? Som sa nedávno rozprával s jedným človekom, kde sme sa dotkli tej témy svätých. A vlastne som sa snažil vysvetliť, že od čoho vlastne aj pochádza to slovo svätý, že vlastne to je, rozprávame o oddelenosti. A ten zmysel, ktorý v písme nachádzame, že sme oddelení od hriechu, oddelení sme od sveta a sme zasvetení Bohu. Znamená, že oddelení sme od nečistého. A v tom zmysle, keď sa rozpráva o svätých v dnešnej našej spoločnosti, tak sa myslí len na tých svätých, ktorých cirkev, či už pravoslavná alebo katolícka, vyhlásila za svätých. Oni sú svätí. Aj to je to. Ale apoštol Pavel, keď aj píše listy, on hovorí, že svätým v Efeze, svätým vo Filipách a tak ďalej, používa to slovo a tam neboli
Tam boli aj obyčajní ľudia, ako čo sme aj my, a apoštol Pavel týchto ľudí nazýva svätými. Všetci veriaci v Pána Ježiša Krista sú svätí, lebo v Ježišovi Kristovi sme my vlastne sa stali tým kráľovským kňazstvom, ktorý sme oddelení na službu Bohu a nie na službu v tomuto svetu. A tom vlastne, že je smutne vlastne v tom rozhovore, ako som vlastne ukázal, že je smutne, že to svätý sa dnes používa veľakrát ako urážka. Čo sa robíš svätý? Že si lepší odo mňa. A na jednej strane to tá osoba môže tak dožívať, že ak ak ja niečo poviem alebo nepoviem, ak urobím, ak neurobím, že ako keby som sa postavil ponad všetkých ostatných. Ale to je už, by som tak mohol povedať, že ten človek, ktorému svedomie možno ho obviňuje z niečoho, ktorý je toho dotknutý alebo trápený z toho, čo som ja povedal alebo nepovedal, čo som urobil, neurobil. A dobre je, ak sa môžeme potom aj porozprávať s tým človekom, a prečo ti to zavadzia, ak sa povedzme, že pred jedlom pomodlím, alebo prečo ti to zavadzia, ak si neprajem, že by si v mojom dome fajčil, alebo prečo ti zavadzia, ak si povedzme, ja s tebou nepôjdem si vypiť niečo. Prečo ti to zavadzia? Lebo to sú všetko také reakcie, ktorých som ja osobne dostal, že čo sa robíš, svätý? My sme vyzvaní, toto, ako som povedal, že apoštol Pavel píše Týtovi, že sa týka pre tých, ktorí sú vedúci v cirkvi, že by boli bezúhonní, pobožní, zdržanliví a ešte ďalšie slova. Ale toto nemôžeme tak zobrať, že tí, ktorí sú vedúci, kazatelia majú byť takí a ostatní môžu robiť, čo chcú. To nejde spolu však. Ale sme všetci my vyzvaní, aby sme žili takýmto životom, aby sme boli bezúhonní, pobožní, zdržanliví. Aby sme bežali od rozmýšľania aj od správania tohto sveta. Od nečestného života. A že by sme bežali za Pánom. A na druhej strane, tí, ktorí idú priamo proti Bohu, on hovorí, že tých treba umlčať, veď rozvracajú celé domácnosti. Tí, ktorí sa postavujú, dokonca aj v cirkvi, ktorí sa postavujú proti tomu, čo Boh sa snaží urobiť, alebo proti tomu, čo sa deje, tak ako aj oni, čo mali problém s falošnými prorokmi, tých, hovorí apoštol Pavel, treba umlčať, treba vzdialiť, že by to dielo Božie nerúcali. Ale my sme pozvaní, aby sme budovali dielo Božie. Ona, čo používa tak trošku tvrdé slovo, hovorí, že sú odporní a neslušní a nie sú súci na nejaký dobrý skutok. Keď si spomenieme na ten verš prvý, ktorý sme čítali na začiatku, kde hovorí, že celé písmo je Bohom vnúknuté a užitočné, na konci, aby sme boli pripravení na každé dobré dielo. A teraz tuto on hovorí, že takí nie sú súci na nejaký dobrý skutok. Ako je to možné, ak čítame slovo Božie, že by som nebol súci na dobrý skutok? Ako môže k tomu prísť? Vtedy, keď táto kniha, Biblia, je za mňa len obyčajná kniha. Keď ju nikdy neotvorím, keď nikdy neprečítam tieto slova, keď nikdy sa nepýtam na slovo Božie, keď sa nesnažím ho pochopiť a ešte menej, keď sa nesnažím ho aj privlastniť si a podľa toho slova aj žiť.
písme na mnohých miestach nachádzame milovať budeš svojho blížneho. Ale ak ja tie slova by som aj prečítal, keby som vedel aj z pamäti, kde sa presne nachádza ten verš, ale ak ho nikdy nežijem podľa toho verša, tak aký mám osoh z toho slova? Žiadny. Ja nie som súci na nejaký dobrý skutok, lebo slovo Božie mi vraví, miluj svojho blížneho a ja neposlúchnem. Znamená, že ja nie som súci na dobré veci. Lebo som neposlúchol slovo Božie, ktoré mi hovorí, miluj svojho blížneho. A preto je tak dôležité vlastne, aby sme stále hľadali Božiu tvár. Aby sme túžili po živote, ktorý, alebo že by sme túžili po Pánovi, že by sme išli za ním. Lebo len vtedy náš život môže byť premenený. Len vtedy aj naše spoločenstva môžu byť budované a môžu byť dobré a zdravé. Ak máme ten spoločný cieľ, ak máme ten spoločný, to spoločné vodítko, ako čo je Biblia. Kedysi dávno, kým sa, no dávno, pred 20 rokmi možno, predtým, než sa zjavili navigácie, znamená, tie také ako, ešte aj pred tým, ako telefóny vznikli, znamená, že bola taká, taký malý aparát, ktorý sa mohol položiť do auta a on usmerňoval, kam sa môže cestovať. A to mňa fascinovalo, že takéto niečo existuje. Nevedel som, to ešte bolo mobilné telefóny, či aj začali, alebo, ale proste pre mňa to bolo nepredstaviteľné, proste jednoducho som si nevedel to zamyslieť. A pamätám sa, to bolo v 2003, myslím si, že sme boli na jednom mládežníckom kampe v Rakúsku a tam sme išli jeden kus autobusom. A tam som prvýkrát vlastne videl túto navigáciu a tam presne ukazovalo proste, keď prišlo po nejakú križovatku, pekne ukázalo na tom ekrane, že ako vyzerá tá križovatka aj na ktorú stranu treba odbočiť. Ja som z toho bol fascinovaný, mne to bolo neuveriteľné. A ako bolo dobre, že sme mali niekoho, kto nás bude vodiť, lebo my by sme nevedeli cestu trafiť. Ale potom už ako sa to ďalej vyvíjalo, zrazu sa zjavilo niekoľko týchto programov, ktoré robia to isté, lenže problém bol v tom, že na jednom programe nejaká cesta bola nakreslená, a na druhom nebola. Aj teraz my môžeme, stávalo sa napríklad, že prídeme, ideme nejakou cestou, hľadíme pred nami rovná cesta a ten program nám hovorí odbočte vľavo, odbočte vľavo, odbočte vľavo a potom už sa zbúni, zrazu ukazuje nám na obrázku, že my sme niekde v rieke, alebo nie v rieke, ale niekde ústred poľa. To znamená, že ten program nie je dobrý a nesmeruje nás dobre. A tu môže nastať, aj nastávali mnohé problémy, ťažkosti, keď jeden program vraví jedno, druhý program vraví druhé. Ale keď všetci máme ten istý program, tak potom všetci prídeme na ten rovnaký cieľ. A rovnako tak môžeme aj slovo Božie vnímať. Jeden sa riadi podľa nejakej filozofii, ktorú sa naučil, ktorú vydúmal sám. Druhý sa riadi podľa svojej nejakej múdrosti. A tretí sa riadi podľa slova Božieho. Ale každý ten, ktorý sa spolieha na slovo Božie, tak príde k tomu istému cieľu. Ale ak sa ja spolieham na rady alebo na múdrosť človeka,
Ja vždy zblúdim. Ja nikdy neprídem k dobrému cieľu. Ja sa vždy stratím. A preto slovo Božie je to, ktoré nás pripravuje na dobrý skutok, ktorý nás pripravuje, aby sme bezpečne prišli ku cieľu, ak ho poslúchame vo všetkých veciach. Preto je dôležité, že by sme slovo Božie aj čítali, aj rozjímali nad ním, aby sme dňom i nocou nad ním rozmýšľali, ako to bola rada pre Mojžiša, pre Jozú, ktorý ho mal zdediť jeho službu. Ale vtedy znamená, že keď nedovolíme, že by Božie slovo k nám prehovorilo, vtedy sa deje presne toto. Že nie sme súci na nejaký dobrý skutok. A to je naozaj potom smutný obraz toho, do čoho človek sa dostáva. Stav, v ktorom sa človek nachádza. V druhej kapitole nachádzame ďalší okruh tém, kde sa rozpráva o samotnej cirkvi, aj o učení cirkvi. A hneď apoštol Pavel vyzýva Týta, aby mal pevný stav a hovorí, že hovor, čo je v súlade so zdravou náukou. A v tom buď neochvejný. Hovor to, čo je v súlade so zdravou náukou. Tam nehovorí hovor to, čo ľudia chcú počuť, ale hovor to, čo je v súlade so zdravou náukou. Nie je príjemné, nie je ľahko počúvať o tom, že ja som hriešný a že ja potrebujem sa zmeniť, že potrebujem odhodiť hriech. To nie je príjemné počúvať. Ale je to slovo, ku ktorému nás vyzýva Biblia a my, ak chceme nasledovať Pána Ježiša Krista, tak potrebujeme aj toto prijať a tieto slova vážne pochopiť. A dokonca ešte aj ďalej hovorí, že napomínaj ľudí v tomto. A vymenúva niektoré skupiny ľudí, aj mladších, aj starších, ako sa majú správať. A znovu by sme mohli povedať, ale prečo je taký prísny? Ľudia už vtedy chápali, že čas je krátky. V tejto prvej generácii ľudia považovali naozaj, že veľmi, veľmi rýchlo príde Pán Ježiš Kristus, tak aj v tomto bola táto výzva. Nemáme čas zatratiť. Počúvajme Pána a žijme podľa týchto slov. Počas týchto storočí, keď Pán Ježiš ešte stále neprišiel, cirkev začala driemať a prestala napomínať. Prestala dbať na tieto veci a v mnohých prípadoch si ľudia robia, čo chcú. Podobne ako ľudia, ktorí Pána nepoznajú. A preto je dôležité, že by sme si aj uvedomili, že potrebujeme aj jeden druhého aj napomínať. Ale to potrebujeme robiť v láske Božej. V žiadnom prípade na taký spôsob, že budeme s Bibliou búchať po hlave. Musíš počúvať, musíš toto robiť, nesmieš toto robiť, nesmieš na takýto spôsob sa správať. Lebo láskou nás si Boh získal tiež. Aj my môžeme svojho brata alebo svoju sestru získať láskou. Nijako ostrým slovom, ktorým by sme odsúdili a ktorým by sme vlastne mohli aj znechutiť slovo Božie, aj Boha, aj cirkev tejto druhej osobe. Vždy teda pevne stojme na slove Božom a aby sme sa nepohli z toho miesta, na ktoré nás Pán pozýva. A on vlastne aj hovorí ďalej v pokračovaní tom, že okrem toho, že nás aj Boh sám vyučuje, že nás napomína, on hovorí takto, tento 11. a 12. verš, že zjavila sa totiž Božia milosť prinášajúca spásu všetkým ľuďom, ktorá nás vychováva.
aby sme sa zriekli bezbožnosti a svetských žiadostí a žili v týchto časoch rozvážne, spravodlivo a nábožne. Znamená, že Boží duch je ten, ktorý nás vychováva. A ja vlastne, keď nechcem sa premeniť, ja vlastne odmietam poslúchať Ducha Svätého, ktorý ku mne hovorí. A veľakrát sa aj stáva, že Duch Svätý skrze brata alebo sestru hovorí ku mne. A ja, ak odmietam to slovo, ak jednoducho nechcem to si pripustiť, tak ja vlastne priamo sa postavujem voči slovu Božiemu. Postavujem sa voči Duchu Božiemu, ktorý sa snaží z môjho života vyhodiť všetkú špinu, všetko, čo nepatrí tam. A chce ma naučiť, aby som žil život čestný a bezúhonný a život, ktorý bude vyčnievať od tohto sveta, v ktorom sa nachádzam. Ale to môže sa stať skutočnosťou len vtedy, keď som aj ja ochotný počúvať, čo Boh ku mne hovorí. Aj posledný okruh, ktorý nachádzame vlastne v tomto liste, sa týka vzťahu k iným. Najprv hovorí o postoji, ktorý by sme mali mať k vrchnostiam. A hneď začína so slovami, 3. kapitolu, pripomínaj im, teda ľuďom v zbore, aby sa s poslušnosťou podrobovali vladárom a vrchnostiam, aby boli ochotní na každé dobré dielo. Znovu máme toto slovo dobré dielo. My sme vyzvaní, alebo celý náš kresťanský život by mal byť o tom, že ja konám dobré skutky, na ktoré ma pripravilo slovo Božie. Podľa slova Božieho, ak ja nemám v sebe Ducha Božieho, ja aj tie veci dobré, ktoré by som robil, vždy budú z nejakej závisti možno, alebo zo sebeckosti, alebo z toho, že sa chcem ukázať a jednoducho z nesprávneho motívu. Ale my, ktorí poznáme Pána, sme vyzvaní, aby sme teda konali vo svojom živote na taký spôsob, aby sme boli viditeľní ako tí, ktorí konajú dobre, ktorí žijú dobre, dobrým životom. A toto sme vlastne videli samom Bohu, v Ježišovi Kristovi. On hovorí, apoštol Pavel, že tú dobrotivú, ku ktorej sme vyzvaní, sme vlastne videli v Ježišovi Kristovi. V jeho láske k ľuďom, lebo nás zachránil pre skutky spravodlivosti, ktoré sme urobili my, ale ktoré on na nás vylial štedro skrze Ježiša Krista, nášho spasiteľa, hovorí tuto apoštol Pavel. Takže my sme vyzvaní, aby sme sa modlili aj za tých, ktorí sú nad nami, aby im Pán Boh dal múdrosť, bez ohľadu, či súhlasíme s tým, čo robia alebo nerobia, my by sme nemali preklínať tých ľudí, ale by sme sa mali modliť za nich. A veľakrát je toto veľmi ťažko, keď vidíme aj nespravodlivosť, ktorá sa deje, alebo keď vidíme, že mnohí tí vladári aj zneužívajú moc, ktorá im bola daná, a ja sa teraz mám za ňoho modliť? Ale nezabudnime, že vlastne Boh k nám pristúpil, ešte kým sme my boli celkom jemu protivní. Boh
nás miloval ešte predtým, než sme vôbec o ňom chceli niečo vedieť. Sme boli jeho nepriatelia a Boh nás miloval. Pristúpil k nám, znížil sa k nám. A my sme vyzvaní, že by sme aj k tým, ktorých by sme považovali za svojich nepriateľov, čo vraví Ježiš, modlite sa za svojich nepriateľov. Milujte tých, ktorí vás prenasledujú. Dobrorečte tým, ktorí vás zlorečia. Toto je cesta, na ktorú nás Ježiš pozýva, aby sme takto žili. A keď pokračuje, keď hovorí, že ako sa máme postaviť k blúdárom, tak na prvý pohľad sa nám zdá protikladné tomuto, čo sme pred chvíľou videli, keď hovorí, že vyhýbaj sa týmto ľuďom. Ale tam ide o tú vec, že na prvom mieste, on tu hovorí, že sú ľudia, ktorí sa proste chcú hádať. On tu spomína, vyhýbaj sa hlúpým sporom o rodokmeň, o svárom a hádkam o zákone. Sú ľudia, ktorí od rána do večera sú ochotní sa hádať o biblických veršoch, o tom, čo znamená jeden verš. Čo... Môžeme sa pýtať, no dobre, ak aj ja nechápem toto slovo, ak ty tvrdíš, že ty to lepšie odo mňa vieš, ale čo si s týmto slovom Božím ty urobil vo svojom živote? Či je len na to, aby sme sa hádali celý deň, alebo že by toto slovo nás pripravilo na dobrý skutok, ako to sme v 2. Timotejovi čítali. To som už aj viackrát spomenul, že ma srdce bolí, že počas korony, keď sme museli byť doma zatvorení, a proste internet vybuchol s takýmito kresťanmi, ktorí vyšli na povrch a ktorí vlastne namiesto toho, že by proste strávili svoj čas na internete a hádali sa jedni s druhými o tom, čo jeden verš vraví a čo nevraví. To bolo na hanbu cirkvi. My nie sme pozvaní, dokonca tuto nám je, hovorí, že vyhýbaj sa takýmto sporom. Prečo? Lebo sú neúžitočné a márne. My sme vyzvaní, aby sme prakticky ukázali milosrdenstvo jeden druhému, že by sme sa milovali navzájom a nie, že by sme sa škriepili o jedno slovo. Nech to slovo je aj, ako čo je otázka krstu. Koľkokrát sme sa možno aj my dostali do rozhovoru s niekým, kto nám povedal, a tá tvoja cirkev, to je nič, lebo u vás sa krstí tak, alebo sa nekrstí onak, alebo ja neviem, čo mohli povedať. Dobre, ak si ty tak presvedčený, ale žij svoj život verne pre Ježiša. Lebo mohli by sme sa za každé slovo od rána do večera hádať, aby sme neprišli k záveru. Preto aj apoštol Pavel, keď rozpíše Rimanom, on im hovorí, jeden tvrdí, hovoríte, že jeden deň je väčší od ostatných, druhý tvrdia, že všetky dni sú rovnaké. Len buďte v tom, čo veríte, presvedčení. Toto môžeme pri mnohých veciach povedať, okrem pri jednej veci. A to je obeť Pána Ježiša Krista, ktorú vykonal. Ak neveríme, ak si neprivlastníme túto obeť, ktorú Pán Ježiš Kristus urobil, ak neuveríme v Neho, toto nie je vec, ktorá môže, nemusí byť. To je základná podmienka nášho nasledovania Pána Ježiša Krista. Že ja uverím, že Pán Ježiš dal svoj život za mňa na kríži. Ak toto nie som ochotný, pred ním sa skloniť ako pánom a spasiteľom, čokoľvek iné by som robil, mi bude na odsúdenie. Lebo som ich nerobil v Božej moci, ale som ich robil vo vlastnej sile. Pri všetkých ostatných veciach môžeme mať jeden názor alebo druhý.
ale pri Ježišovi, že on je jediná cesta, ktorá vedie k Otcovi. Že on je jediný spasiteľ tohto sveta, ktorý môže zachrániť ľudský hriech. Toto je jediná podmienka, ktorú nachádzame v písme. Ver v Pána Ježiša Krista a budeš spasený. Všetky ostatné veci môžu byť sem tam, ako čo aj vidíme, že sa deje v cirkvi. Ale poslušnosť Ježišovi Kristovi, viera v Pána Ježiša Krista by nesmela chýbať z nášho života. Preto v tomto vlastne apoštol Pavel vyzýva, vyhýbaj sa takým, lebo také veci nevedú, také hádky nevedú k ničomu. Len vedú k tomu, že človek môže byť z toho pohoršený. A my sme vyzvaní, aby sme vlastne budovali, že by sme dokonca aj tých, ktorí by sme povedali, že sú naši nepriatelia, že by sme sa modlili za nich. A nie, že by sme sa hádali s tými, ktorí sú domáci viery. Keď by nám Pán dal milosť, aby jeho cirkev toto pochopila. A aby sme naozaj mohli, bez ohľadu z ktorej cirkvi prichádzame, že by sme si mohli povedať, ty veríš Pána Ježiša Krista? A ja verím. Tak ty si môj brat, alebo ty si moja sestra. A ja dúfam, že aj ty mňa môžeš považovať za svojho brata, alebo za svoju sestru. Ale asi ťažko, som možno trošku idealista. Ale ak nie je tuto na zemi, tak jedného dňa, keď budeme pri Pánovi, tak budeme môcť žiť v takejto radosti a v harmonii, keď si budeme môcť uvedomiť, kto všetko je pri Pánovi. A že sa budeme všetci spoločne radovať z veľkého a slávneho spasenia a vykúpenia, ktoré vydobil za nás. Jemu naozaj patrí každá česť a chvála za to, čo urobil a čo robí a čo ešte urobí za každého jedného z nás. Amen.